Zemetrasenie so silou 4 magnitúda. Otrasy pocítili vo viacerých mestách a obciach. Najviac v okrese Veľký Krtíž a Šahy. Vystrašení ľudia vybiehali z domov, triasli sa steny a nábytok. Cítiť ho bolo aj v Kremnici a Banskej Bystrici. Škody ani zranenia zatiaľ nehlásili. Podľa seizmológov bolo epicentrum v Maďarsku, asi 58 km severne od Budapešti. Viac na našej stránke tvnoviny.sk.